vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená. Už ma nikto nebol láska, vzdialená. Vzdialená, vzdialená je moja láska, vzdialená. Už ma nikto nebol láska, vzdialená. Vážená rodina, milí priatelia, v poslednom období naša domácnosť dosiahla niekoľko výrazných úspechov. Vystúpili sme na najvyšší bod zemegule a zostúpili sme na najnižší bod charakteru. V Prievidzi japonská firma Yazaki otvorila fabriku na výrobu káblov. Napriek tomu o nás stále tvrdia, že si stojíme na kábli. Situáciu v tejto oblasti treba urýchlene normalizovať. Treba predovšetkým urýchlene zvoliť nového starého otca. Veľmi správne, Milan. My navrhujeme za kandidátov pána Ťažkého alebo Smereka. Ale vážený, prečo by mal byť prezidentom Ťažký? Však aj život samotný je ťažký, nie je to ešte prezident. Zoberme takého Kovača, ten tiež nebol najľahší. Dosť bol ťažký, veľa sme si s ním vytrpeli. SDK navrhuje za starého otca pánov Chudíka alebo Chmela. Ale vážený, Chudík to zase je aký prezident? To je druhý extrém. Ešte v zahraničí povedia, že máme takého chudého prezidenta, alebo čo? Lepšie ako Chudík by bol Mesiarik, alebo rovno Mesiar, aby ľudia videli, že máme takého zažitého prezidenta. Vážený, najlepší by mohol byť ešte ten Chmeľ, čo sa z neho pivo varí. To by ešte prešlo, lebo Chmeľ a pivo robotici podporujú a uznávajú. Čo sa týka Matice, tak my by sme podporili za prezidenta aj Jožka Golonku. Veľmi dobre by sa uplatnil so svojou brúsliarskou technikou v Bruseli. Dovolíte, chcel by som upozorniť na to, že keby som prezidentom stal Golonka, slovenskú hymnu by musel nahrať cenzus. Tak moment, Golonka iba v tom prípade, že ruským prezidentom bude Ragulin. Národná strana navrhla za starého otca aj veľvyslanca vo Francúzsku pána Valacha. Veď práve preto je Valach vo Francúzsku, lebo má dobré styky so Širákom. Navrhnite niečo iné. Ja si myslím, že by sme mohli zvoliť nejakú prezidentskú dvojicu, ktorá by sa vzájomne doplňala. Napríklad Binder a Pitner, alebo Lasica Satinsky, alebo Béla Bugár a Sebastián. Z praktického hľadiska by možno bolo vhodné zvoliť 7 prezidentov, ktorí by vytvorili systém tzv. Rotujúcich kádrov, z čoho by bolo jasné, že každý deň v týždni by bol prezidentom niekto iný. Ja osobne si beriem nedeľu, lebo vtedy sa nerobí. Ale toto nemá úroveň ani kultúru, lebo ľub tak zás má byť prezidentom pondelok, boha. Pondelok, vážený, lebo tedy sa najviac dre. Ináč takto, ja navrhujem, aby sa prezidentom stala moja svokra. Všetci ľudia vedia, že ja sa s ňou nebavím, my sa hnevame, sa neznášame, lebo mi dceru za ženu nechcela dať. Zle, všetko zle. Ani jeden váš kandidát nie je dobrý. Budem to musieť zase robiť ja. Bratia a sestry, po dlhšom čase sa opäť stretávame tu v chráme rozhlasovom, aby sme sa zamysleli nad tým, čo sme prežili a čo nás čaká.
Mňa osobne čaká taxík, takže sa nezdržujme a poďme na vec. V poslednom čase sme prežili voľby. Teda pravdu povediac, všetci to neprežili a možno ani neprežijú. A na druhej strane niektorí to prežívajú doteraz. Čo nám voľby dali? Treba otvorene povedať, že veľa. Mne osobne asi 10 porcií gulášu, 6 pív, 12 večných pier, 5 tričiek, 4 šiltovky a asi 200 kilogramov volebných programov a brožúr. Z toho sa dá spoľahlivo usudzovať, že najspokojnejší s voľbami budú pracovníci zberných surovín. Čo nám voľby vzali? Aj tu treba otvorene povedať, že nič. Na Slovensku už totiž nie je komu čo vziať. Iba že by niektorí vzali nohy na plecia a rozbehli sa o zlom krky k najbližšiemu súkromnému lietadlu, ktoré má čírou náhodou v počítači kurz Panama. Nám na Slovensku po tomto úkone ostanú otvorené huby a diaľnice. Treba hádam len dodať, že huby máme otvorené poriadne a diaľnice len tak na oko. V prípade, že budú utekať tí druhí, ktorí nemajú k dispozícii súkromné lietadlá, nemusia utekať ďaleko. Stačí ujsť do najbližšej krčmy, aby sme zistili, že život a pivo nie sú až také zlé. Veď život sa dá prežiť aj s jedným údenáčom, marskami a pol litrom borovičky denne. Hlavný je dobrý pocit, že nás, Slovákov, milujú také osobnosti ako Klaudia Schifferová, Belmondov osobný syn a jeho osobný ochutnávač hubového risota. Čo nás čaká v najbližšej dobe, priatelia? Ako som už spomínal, mňa čaká taxík a obávam sa, že pri dnešných taxách ma už nič horšie čakať nemôže. Hovorí sa síce aj o zvýšení cien elektrickej energie a plynu, ale to je zanedbateľné. Veď si len spomente na portrét nášho najvyššieho, ako stojí na predvolebných billboardoch. Za ním sú zobrazené Mochovce a Gabčíkovo a vpredu heslo Spolu sme to dokázali. Pred 4 rokmi toto heslo znelo Len on to dokáže. Otázka znie teraz takto. Dokážeme to spolu bez Lenona? Je pre nás Lennon rovnako nepostrádateľný ako páková batéria do kúpeľne? Alebo ako bezvaječné cestoviny? Odpoveď znie, len bez Lennona to spolu dokážeme. Lebo ako hovorí Mokot Dengu, náčelník kmeňa Kurungo zo Zimbabwe, citujem, skôr ja zo svojich bojovníkov postavím paradezantnú jednotku, ako vy novú vládu. S týmto mementom sa pre dnešok s vami lúčim. Želám vám, aby ste nemuseli nikam utekať a už vôbec nie tak rýchlo, ako ja teraz do prdele na taxík. Dovidenia. Vážený pán premiér, úvodom našich pár riadkov vás srdečne pozdravujeme a posielame vám škrabošku z vlaňajšieho maškarného plesu. Chceli sme
ho usporiadať, teda aj ten ples aj tohto roku, ale potom sme si to rozmysleli a usporiadali sme zimné olympijské hry. Nakoľko Japonci usporiadali hry v Nagane, my sme usporiadali hry na Gangu. V sobotu o 10:00 sme si všetci vyniesli pivo na Gánok. Fedor slavnostne zapalil olympijský oheň a v nedeľu ráno sa už pri ňom hriali všetci bezdomovci. V nedeľu sme slavnostne otvorili aj slovenský dom, lebo však iný aj tak u nás nemáme. A teraz čakáme nejakú vzácnu návštevu. Zatiaľ nás však navštívila iba chrípka, a pretože lekárne sú zatvorené, namiesto liekov užívame života. V pondelok sa začali olympijské súťaže. Hneď ráno boli na programe voľné jazdy mužov. Koškar Gabriš, ktorý má pioniera, nás pol dňa zadarmo vozil po dedine. Po voľných jazdách nasledovala ďalšia obľúbená disciplína kurling. Pretože sa kurling odohrával v hale, nazvali sme ho Kurling Šopa. V krčme prebiehal paralelný slalom. Paralelne sme pili borovičku s pivom a cestou domov sme sa paralelne vyhýbali elektrickým stĺpom. Pred krčmou sa súťažilo v skokoch na lyžiach. Na zem sa položili lyže a z gangu sa na ne skákalo. Ako prvý skočil Jožo, ktorý si zlomil nohy, aj lyže, takže súťaž sa z technických príčin ukončila. Veľmi sme sa tešili na hokejový turnaj, ale keď sme sa dozvedeli, pán premiér, že nemôžete nastúpiť ani len do vlády a nie to ešte na zápas, podlomilo nám to morálku. Najprv ochorel Jerguš, potom Bača, neskôr Valach a nakoniec aj Honelník. Čakali sme, že ako posila prídu Haščák, Liščák, Koľník alebo niekto druhý zo ZRS, ale neprišiel nikto. Asi tie hry, pán premiér, ukončíme. Všetci máme chrípku, teda okrem slepého Norberta, ktorý je senzibil. A potom, čo začal na STV sledovať reláciu Senzi Senzus, ho všetci volajú Senzi debil. Čo sa týka legislatívy, pán premiér, veľmi nás zarmutilo, že ste v parlamente odhlasovali milionárskú daň. Jediným milionárom u nás je Karol, ktorý nedávno na autobuse najazdil 1 000 000 kilometrov bez nehody. A teraz sa dozvedel, že ešte aj tomu od apríla idete zdaniť. Na STV sme videli aj večer otázok a odpovedí, kde ste vy neboli a kde sa vás pýtali, kedy ste boli naposledy v Rusku. Nás by zaujímalo, kedy ste boli naposledy v robote. No, v robote, v parlamente, doma, na Slovensku, skrátka, kedy ste naposledy boli? A či vôbec ešte ste? Naposledy sme vás videli, ako ste v televízore otvárali hasičskú zbrojnicu, čo znamená, že asi vám horí za pätami.
už nechodíte ani na pasienky. No a to by ste mali, lebo ak neprídete na budúce, tak sa vám tí vaši voliči rozutekajú. To je pre dnešok všetko. Lúčime sa s vami, vám oddaní občania dediny Horný Výplach. PS. To prasa, čo pre vás furt chováme, je stále hladné, následkom čoho kvičí o oktavu vyššie, čiže má vyššiu frekvenciu a počuť ho až do vedľajšej dediny. Informovali sme o tom ministra kultúry, aby i hneď zakročil. Drahí bratia a sestry, milí priatelia, každý z nás si v živote určite aspoň raz položil otázku, či veci okolo nás majú skutočne hodnotu, ktorú im pripisujeme. Napríklad taký cenný papier. Je skutočne cenným ten, ktorý nám vydal Fond národného majetku, alebo ten, ktorý nemáme a ktorý nám chýba, keď potrebujeme súrne ísť na WC. A prečo sa ten cenný kus papiera vlastne volá dlhopis? Pretože je dlhý. Veď toaletný papier zrolovaný v kotúči je dlhší. Možno nám chcú kompetentní prostredníctvom dlhopisu pripomenúť, že nám niečo dlhujú a že nám to dlho nevracajú. Možno čakajú, kým všetci občania Slovenskej republiky dovršia 70 rokov a potom hromadne a demonštratívne tak, aby zapchali ústa všetkým neprajníkom našej mladej vlasti, vyplatia ľuďom peniaze. Ale čo s tými, ktorí majú 70 už dnes? A aj tento problém, drahí priatelia, tak ako všetko je relatívny a dá sa vyriešiť. Tí, ktorí majú 70 už dnes, budú mať stimul k tomu, aby žili dlhšie a dočkali sa vyplatenia dlhopisov, keď dovrší 70 rokov celý národ. Budú tak odmenení dvakrát. Nielenže sa dožijú vyplatenia závratnej sumy 11 496 slovenských korún, ale k tomu, pretože už budú mať 100 rokov, dostanú ešte ďalších 400 korún navyše pravidelnému mesačnému dôchodku. Skutočnosť, drahí bratia a sestry, je iná, ale to nie je podstatné. Veď hodnota vecí a ľudí je naozaj relatívna a podlieha, tak ako všetko, uhlu pohľadu. Apropo uhol pohľadu. Známy brazílsky vynálezca uhlového papiera João Manuel Pintus raz povedal, citujem, všetko vidím dvojmo. Koniec citátu. Túto príhodu spomínam preto, lebo si myslím, že niektoré veci by sme nemali robiť cez kopír papier, alebo ak chcete duplovanie. Zmeňte uhol pohľadu a možno sa vám podarí zmeniť aj čosi iné. To je pre dnešok všetko. Nestrácajte hlavu, veď kto to má po vás zametať.